Čaute a pokračujeme. Toto je epizóda 2 Minecraft Survival. Samozrejme Pocket Edition. Takže pustíme sa od toho. Naposledy sme skončili v tejto jaskinke, kde sme si ťažili len tak. A tu sme si ťažili 5 dedov naposledy, ako pamätáte. Tak ja si konečne nahliadam. A začal sa smievať, takže balíme pak na metle a ideme preč. Toto balím. Tak a poď. Neviem, či idem zlým smerom. Bože. No, aby sme si ešte vyrobili meč rýchlo, že? No a ja robil bez meča. Takže tak. Takže ideme. A keďže sa smieva, musíme sa niekde schovať. Lebo prídu príšerky a tie robia neplechu. A nemusí sa starať že neprídu tie príšerky, dúfam. Jaskyňa, dobré. Železo. Jej. Takže je tu niečo. Tu je ďalšie. Yes. To je dobré. I like železo, jak cigán, čo vie počítať do 9. Pokiaľ nič vidíte, tak sorry, ale som chudobný na to, aby som si robil torčky. Tak, dobré. Ľudia, práve som našiel super obydlie, kde budeme bývať. Takže tu budeme bývať, už to je jasné. Kde je ten iron? Tu mám iron, ne? Mne dať iron do toho. To čo je? Poď ku mne. Vidíš to? Nie to sa mne. Dvaja. Ne. Takže. Ready, steady, go. Je tu niekto? Však niekto není. A tu nejaká roklinka ešte. Nevadí, to je ďalšia rana. Nepískaj. Počujeme to chodiť. Nevadí. Takže teraz ešte naťažíme nejaké uhlie. Nech niečo vidíte. To je lepšie, že? Úplne osvetlené. A chcel som sa vás opýtať, že aké hry by som mal ešte natáčať. Na mobile samozrejme. Také mobilné hry, prosím vás. Takže mi napíšte, čo by ste sa prosili a ja to natočím. Môžeme natočiť aj napríklad čo ja viem. To by bola taká séria, kde by sme si vždy zahrali jeden diel nejakú hru. Samozrejme dali názov tej hry a ja by som si ju zahral.
Takže môžete mi dovoliť vysvetliť, prečo nemôžem piť iron? Ty vole, to čo je za bug? Tak skúsim ešte jednu vec. To tiež ne. Dobre, čo je okej. No. Toto by mohlo byť aj pre toto video všetko. Pokiaľ áno, zanechajte like, koment, odber, pokiaľ chcete. A uvidíme sa zase u ďalšej epizódy. Čau, čau.